môj kamarát musel si odskočiť na záchod. A mňa tu nechal samého démon. Viete, vyzerá to, že 43 minút od posledného nahrávania, čiže je 7:48 a zrazu krabice sa boli normálne, ako stĺpik. My sme zrazu ležali a zrazu sa to proste, jak to poviem, zložilo a bolo to úplne maličké. To je z papiera tie krabice. A potom sa to zase rozložilo do takejto polohy. Kolega, kde si? To kto bol? Počkajte, musím sa tam ísť pozrieť. No, toto zase bol ten duch. Viete, ja sa radšej skryjem za bok, aby to nebolo také hrozné. Musím ísť späť. Vyzerá to, že duch neexistuje. Ale nie, on existuje. A volá sa Sera. My ho voláme Sera. Niečo tam buchlo. Niečo tam škrabe, ale kde to môže byť? Niečo tam buchlo. Niečo. Zase. To je divný zvuk. To je divný vlastný zvuk. Áno. Áno, to je divné. Ale ako to mohlo ísť tak silno, keď mikrofón mám tu, toto mám mikrofón, pozri kolega, toto mám mikrofón a ja som mohol ísť tak ďalej. Nie je to možné, to je divné. Vieš čo? Teraz som si všimol ten zvuk, že? A tebe sa to divný.